Pán premiér hovorí, že má na rozdávanie nulu, ale evidentne táto nula neplatí pre jeho ľudí. V čase, kedy hovoria učitelia o svojich oprávnených nárokoch, sme svedkami nového úradu. Nového úradu, ktorý je nepotrebný a ktorý bude stať opäť zbytočne vyhodené peniaze. Naviac, tento úrad v sebe koncentruje veľkú moc nad novými projektami, ako o tom hovorí vláda, čo je potenciálny priestor pre korupciu a klientelizmus. Vieme, že do tohto úradu je menovaný človek, ktorého zodpovednosti je aj neslávne známy mýtny tender. Pán Vážny sa smutne preslávil na Slovensku s veľkými projektami a dnes dostáva opäť nové kompetencie riadiť veľké projekty. Je to smutné a je to výstražné pre všetkých slušných ľudí na Slovensku. Naviac vláda evidentne si neváži peniaze občanov, vláda plitvá výdavkami štátu, ako to vidíme aj dnes pri zriadení nového útvaru. Boli sme toho svedkami už pri vymenovávaní a zostavení vlády, kedy súčasná vláda si stanovila o 6 štátnych tajomníkov viac ako vláda minula. Dnes tu máme ďalší úrad, ktorý vôbec nepotrebujeme. Na jednej strane teda vláda plitvá peniazmi občanov, pomáha len a len svojim, ale nerozdáva peniaze tam, kde sú peniaze potrebné pre našu budúcnosť, naše vzdelanie, a to pre učiteľov, ktorí to potrebujú.